V tomto videu si ukážeme, ako jednoducho naprogramovať zapnutie vonkajších svetiel pri západe slnka a vypnutie týchto svetiel pri určitom čase. Platí to tak pre zbernicovú aj pre tradičnú Nikko Home Control kabeláž. Prepneme sa do softvéru Nikko Home Control. V tomto softvéri máme pripravené dve svetlá. Vonkajšie svetlo vstup, vonkajšie svetlo záhrada. V prvom kroku si vytvoríme časový rozvrh, kedy sa má svetlo zapnúť, kedy sa má svetlo vypnúť. Použijeme časový rozvrh vpravo dole. Pridať nový rozvrh, vždycky je dôležitý názov. Západ slnka. Denne, každý jeden deň, začína sa to dnes. Vytvorte rozvrh, nedáme od, ale dáme presne o, kedy sa má svetlo zapnúť. Klikneme na tento východ slnka a vyberieme, môžeme vybrať čas alebo západ slnka. Zavrieť. Pridať ďalší časový a tam určíme tento čas. Napríklad 24:00 o polnoci každý deň. Zase vyberieme o, vyberieme čas 00 a zavrieť. Vytvorili sme dva časové rozvory, západ slnka 24:00 zavrieť. Presunieme sa do podmienky, pridať podmienku. Podmienku nazveme vypnutie svetiel, alebo teda zapnutie svetiel pri západe slnka. Dôležitý je názov, aby sme sa vedeli v tom orientovať. V časti if vložíme buď nejakú podmienku, nejaký vstup, v našom prípade je to časový rozvrh. Pridať časový rozvrh. Západ slnka, čiže ak západ slnka sa rovná pravda, podmienka je splnená, čo sa má stať? To, čo sa má stať, klikneme do then a pridáme tam jedno svetlo, druhé svetlo. Hodnota je v tomto prípade zap. Oneskorenie môžeme zadať, nemusíme, ale väčšinou sa to dáva bez oneskorenia. Zap. Else je to, keď už podmienka nie je splnená. To neriešime. V tomto prípade tu nedávame nič. Teda klikneme zavrieť, pridať ďalšiu podmienku. Vypnutie svetiel pri o polnoci. Pridať časový rozvrh, pridáme 24:00. Ak je podmienka splnená, if, potom sa udeje to, čo je v then. Klikneme then, vonkajšie svetlo, vonkajšie a hodnotu zap zmeníme na VIP a VIP. Máme vytvorené podmienky, ktoré budú fungovať každý deň. Doporučil by som ešte vytvoriť ovládanie týchto svetiel aj iné ako toto automatické, napríklad z telefónu. Klikneme základná akcia, do základnej akcie pridáme napríklad jedno svetlo, zaklikneme možnosť. Táto základná akcia sa zobrazí iba v aplikácii, tým pádom vytvoríme virtuálne tlačítko, ktoré sa volá vonkajšie svetlo vstup a môžeme ho zapnúť, vypnúť kedykoľvek mimo týchto automatických funkcií. Pridáme vonkajšie svetlo záhrada, znova zaklikneme. Táto základná akcia sa zobrazí iba v aplikácii alebo na dotykovom displeji. A takto si zabezpečíme tiež, že môžeme ovládať toto svetlo aj mimo toho západu slnka a o polnoci.